Čaute ľudia, vítam vás tu pri novom videu z Fortniteu a dneska to bude challenge Donut Only, že môžeme mať len veci z Donutu. Teraz som vlastne sa chvíľku rozohrával. Sorry, keď ste nevideli lobby, ale to mám bude jedno, lebo ja som sa teraz rozohral. A môžeme ísť na to, takže dúfam, že dáme win. Ja si musím ľudia nastaviť kameňu tak, aby sa mi to nalagovalo, lebo už mi to leze trošku na nervy. Ježiši, áno, jasné. Teraz by sa to nemalo lagovať. Proste, tomu nechápem, že prečo sa mi to laguje. O tak kámo, tak to som prehnal. Tých 30 FPS tam musím. Kámo, lebo to ja neviem, kde sú donaty. Trošku škarečí obrazovku. Donaty. Toho čo je? To sú mini... My sme chcípili. Oh shit, oh shit. Ale... Len náboj si zoberiem. To je trošku špíňacký. To je špíňacký, no. Proste, keď sa to bude trošku lagovať, no, tak sorry. Ale nemám rozohratý počítač, lebo teraz som si zapol prvú hru a máme tu. Kámo, ja tam nejdem, lebo ja nemám dobrý loot. No. Kámo, yes. Vlastne... Nie, že? Ten špunt. Akože ešte sa mi nikdy nelagoval takto počítač, takže... Budete počkať chvíľku. Tak určite vám tu nebude vodiť. Asi to aspoň na farmu. Chcem farmu, aj keď mi to je náboj. Potrebujem náboj. Jak je tam počujem tie fighty, ľudia. Tam je Homer. Čakaj, musím Vidíš, čo robí? Sorry guys. Okay, let's go, bro. Let's go.
Aspoň nech dám nejaký play dobrý. To má poser. OK. Kamo? To na mňa čaká. Oj. OK. Ja sa musím sústrediť, lebo ja keď tuto aj rozprávam, no tak... Čo ti šibe? Jeden kill. OK. Dobre, som tu trošku nemohol rozprávať ľudia, ale akože shieldy si môžem... Ja to nechápem proste, že ide po mne, ale... Sorry guys, ale nepodarilo sa mi prežiť. Takže nesplnili sme challenge, ale určite keď budem niekedy streamovať, môžete si na mňa zahrať, ale teraz som fakt, zase niečo som robil, ale zase som ma zabil. Škoda, je mi to ľúto, takže... tak, no a kebyže by ste mi chceli niečo gifnúť, tak by som chcel určite krystálku. Alebo niečo také. Takže... ja sa s vami lúčim, bohužiaľ. Ja si teraz musím vypojiť ovládač. Teraz tak. A vlastne ja by som dal aj dlhšie video, lenže potrebujem ešte zistiť také veci, že také aplikácie na natáčanie videí, aby som mohol stopovať, lebo chceme, aby sme dali viacej tohto hrania, tak musíme makať. No dobre, ja sa s vami lúčim. Čau!